Vítajte, som Anna a dnes vám s odšťavovačom Bella Rosa Slow Juicer pripravím chutnú a osviežujúcu šťavu. Najprv ošúpem všetku zeleninu a ovocie a nakoniec to celé zjemníme zeleným čajom a medom. Pustíme sa do toho. Ak by sa náhodou ovocie zaseklo, stlačíte spätný chod, ovocie sa uvoľní a môžete pokračovať. Odšťavovač disponuje 70 otáčkami za minútu, čo je záruka, že sa prísady nezahrejú a neprichádza k strate vitamínov. Ako môžete vidieť, sú tu dve nádoby, každá s objemom 600 ml, jedna pre šťavu a druhá pre dreň. Dreň nemusíte vyhodiť, dá sa zužitkovať pri pečení alebo pri príprave mysli tyčiniek. Šťavu máme hotovú, ešte ju zjemníme zeleným čajom a medom. Na zdravie! Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.